Na konci dediny Bíňovce stál takýto chlap a z ničoho nič za ním išiel takýto dym. Čo sa to deje? Čo robíš? Ten dym? To ako robíš? To čo je? Nerob tu zasa dym. Sa tu spraví veľa dymu. Kamo, to jak veľa dymu si tu urobil? To čo bude? Prečo robíš taký dym veľký? On sa tu už aj zle dýcha, čo robíš? A prečo vyzeráš jak Šimon? Ty si nejaký lamasín klon? Áno, teda nie. Čo si? Nepoviem. Ty si lamasín klon, že? Šimonov. Nie. Už to nerob, prosím ťa, blesky. Musím utiecť. Kamo, zmizol aj teraz je len prach. Čo je? Čo tu robíš? Dosi. Čo ide po teba tak veľa dymu? Čo ide tak po teba veľa dymu? Ne.